správy v slovenskom jazyku sú už pripravené. Vitajte. Najprv nové údaje ohľadom koronavírusu v Srbsku. Aktuálne máme 9943 zaregistrovaných prípadov nákazy. Za posledných 24 hodín bolo testovaných 5810 ľudí, z čoho 95 vzoriek bolo pozitívnych. Hospitalizovaných je k dnešnému dňu 1577 pacientov a vyliečených je 2453. Za posledný deň zomreli ďalší traja, čím sa počet všetkých obetí od začiatku epidémie vyšplhal na 209. Prokuratúra pre organizovaný zločin podala žalobu na 38-ročného predraga Koluviu, väčšinového vlastníka spoločnosti Jovanica, ktorý bol zatknutý 14. novembra minulého roku kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a obchodovania s omamnými látkami, píše sa v dnešných večerných novostiach. V novinách sa ďalej uvádza, že okrem Koluviu je obvinených ešte 9 ľudí, ktorí pracovali v spomínanej spoločnosti. Koluvia bol zatknutý potom, ako polícia na povolenie prokuratúry pre organizovaný zločin vykonala kontrolu na poľnohospodárskom majetku Jovanica v blízkosti Starej Pazovy a odhalili tam ilegálne laboratórium na pestovanie marihuany v umelých podmienkach. Schabaných bolo okolo 650 kg sušenej marihuany a vyše 65 500 čerstvých rastlín, ktoré vážili spolu asi 1 tonu. Počas vyšetrovania bolo vypočutých vyše 60 svedkov. Úlohou súdu teraz bude vyniesť rozsudok. Príslušníci polície v Starej Pazove chytili 30-ročného AL kvôli podozreniu, že sa dopustil dvoch trestných činov ťažkej krádeže. Je podozrivý, že ukradol dva bicykle zo suterénu obytného domu, ktoré boli riadne uzamknuté, preto páchateľ musel preseknúť zámky. Polícia ukradnuté bicykle našla a vrátila majiteľom. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín, počom bol predvedený na základný verejný súd v Starej Pazove a ako trest mu udelil 30 dní vo väzení. Národná banka Srbska vydala pre všetky banky mimoriadne inštrukcie, ktorými sa predlžuje platnosť pokynu o spôsobe dočasného vyplácania dôchodkov osobám starším ako 65 rokov. Bude to do 15. mája tohto roku. To znamená, že banky sú povinné vyplácať aprílový dôchodok, ak sa tak užívateľ rozhodne, na adresu bydliska alebo oprávnenej osobe prostredníctvom jednorázovej plnej moci. Vyplácania dôchodkov sa týmto spôsobom konali už dnes, budú sa konať aj zajtra v sobotu 9. mája, a to od 13. do 15. hodiny, a od pondelka 11. mája do piatka 15. sa budú vykonávať v čase od 17. do 19. hodiny. Sriemsko-Mitrovská filiálka Národnej služby zamestnávania prispôsobila svoju prácu aktuálnej situácii a od pondelka 11. mája osoby, ktoré hľadajú zamestnanie, sa môžu elektronicky prihlásiť do evidencie, elektronicky môžu aj podať žiadosť o uplatnenie práva na dávku v nezamestnanosti alebo žiadosť o vydanie osvedčenia z evidencie nezamestnanosti kvôli absolvovaniu školenia Cesta k úspešnému podnikateľovi. Okrem toho aj zamestnávateľia môžu elektronicky predkladať ponuky na zamestnanie, žiadosti na účasť v programoch aktívnej politiky zamestnanosti, žiadosti o vydanie stanovisk z programu prepúšťania a tiež žiadosti o vydanie pracovných povolení pre cudzincov. Železnice Srbska dnes začali odburiňovať trate na území celej krajiny. Chemický voz bude konať postrek porastov z oboch strán koľajníc do 5,5 metra. Upozornili na to najmä včelárov, keďže akcia bude trvať celý mesiac a prvý týždeň bude prebiehať vo Vojvodine. Z podniku ohlásili, že majú dostatok herbicídov, ktoré neohrozujú zdravie ľudí. Jednotlivé štáty v Európe si v dnešný deň pripomínajú ukončenie druhej svetovej vojny. Bol to najtragickejší ozbrojený konflikt v dejinách ľudstva, v ktorom pre ambície Adolfa Hitlera zomrelo podľa odhadov až 85 miliónov ľudí. Pri príležitosti 75. výročia víťazstva v druhej svetovej vojne si navzájom blahoželali štátni funkcionári viacerých krajín a prebehla aj medzinárodná online konferencia s názvom Poďme vzdať úctu hrdinom. Prostredníctvom videomostu medzi Belehradom a Moskvou sa na nej zúčastnili srbskí a ruskí štátni funkcionári a vojnoví veteráni. Pripomenuli, že nikdy nesmieme zabudnúť na 9. maj a nesmieme dovoliť, aby sa zločinci prezentovali ako hrdinovia.
Dnes si pripomíname aj Svetový deň Červeného kríža. Deň je oslavou úlohy zamestnancov a dobrovoľníkov tejto svetovej organizácie, oslavou záchrany ľudských životov a pomoci ohrozeným. Červený kríž už 150 rokov vo viac ako 190 krajinách poskytuje humanitárnu pomoc, a to pri katastrofách po celom svete, a zmierňuje ľudské utrpenie z choroby, hladu, nešťastia či vojny. Ročne poskytne pomoc asi 160 miliónom ľudí. Červený kríž sa riadi podľa 7 princípov, a to sú ľudskosť, nestrannosť, neutralita, nezávislosť, dobrovoľnosť, jednotnosť a univerzálnosť. Dátum Svetového dňa vybrali na počesť švajčiarskeho humanistu a filantropa Jeana Henryho Dunanta, ktorý sa narodil práve 8. mája 1828 v Ženeve a je jedným z otcov myšlienky na vytvorenie Červeného kríža. Staropazovský Červený kríž poďakoval všetkým dobrovoľníkom, partnerom a svojim zamestnancom za ich každodenné úsilie v humanitárnych akciách. Staropazovská knižnica Dositeja Obradoviča po vyše mesačnej prestávke v pondelok 11. mája opäť pre svojich čitateľov otvorí dvere do Korán. V priebehu tohto týždňa vykonali v knižnici kompletnú dezinfekciu, všetky priestory vyupratovali, aby návštevníkom zabezpečili čisté prostredie a bezpečnosť. Počas minulých týždňov, keď trval mimoriadny stav, čitatelia mali možnosť vychutnávať si virtuálne knihy, respektíve mohli sa zúčastniť verejných čítaní, ktoré knižnica organizovala prostredníctvom internetu. Staropazovská knižnica má 9 oddelení vo všetkých častiach okresu. V knižnom fonde sa nachádza okolo 175 tisíc kníh a prihlásených je okolo 4500 čitateľov. Futbalová Superliga pokračuje od 30. mája. Výkonná rada Srbského futbalového zväzu, ako sa aj predpokladalo na zasadnutí konanom v Starej Pazove, odhlasovala rozhodnutie, podľa ktorého sa bude hrať podľa prvého modelu, čo znamená, že sa odohrajú ešte 4 kolá a po nich sa definitívne určí nový futbalový majster. Futbalový zväz Srbska rozhodol, že zápasy futbalových klubov medzi amatérskymi a nižšími ligami sa ukončili 15. marca. Čaká nás príjemný víkend, obidva dni bude polooblačno, viac slnka bude z rána a do obeda, popoludní len oblaky. Bude sucho, teploty od 12 až 15 do 26 stupňov. Počas celého víkendu pocítime len slabý vietor, a to v sobotu prevažne z juhovýchodu a v nedeľu z juhozápadu. A niekto má dôvod aj na meninovú oslavu, dnes je to trojka Milutín, Ingrid a Inés. Zajtra si pripomíname deň víťazstva, porážku fašizmu v druhej svetovej vojne a v nedeľu má meniny Viktória. Víkend je pred dverami, užijte si ho a my sa opäť prihlásime v pondelok.